Pri našom mikrofóne je už dvojgólový hrdina Banskej Bystrice Jakub Slivka. Jakub, tak zatiaľ ako hodnotíte prvú tretinu? Tak myslím si, že bol to taký vyrovnanejší hokej. Mali aj oni zo pár šancí, aj my. Majú taktiež nejaké rýchle nakročľované mužstvo, ale myslím si, že my sme takí skúsenejší skôr. Takže nám ostáva už len hrať svoju hru a dotiahnuť to do víťazného konca. Vy ste to dnes odštartovali tým prvým gólom. Ako ste videli tú situáciu? Myslím si, že tam najprv Štefan Buchkovina chcel prihrávať Marekovi. Tomu to nejako nesadlo na palicu a skončilo to pri mne, tak už som len spravil to, čo som musel. Potom prišla presilová hra, prvá v tomto zápase a pekná kombinácia, na ktorej konci si stáli opäť vy. Bolo to natrénované? Bolo to natrénované, mali sme aj trošku šťastia, tam bolo už skôr aj viacej tých šancí, kde sme to mohli premeniť, tak ale padlo mi to potom. Dnes pomýšľate teda na hat-trick? Je to ešte ďaleko, ideme do ďalšej tretiny. Ešte 40 minút pred vami minimálne teda. Aký duel ešte očakávate? S čím možno Košičania nastúpia proti vám v ďalšom priebehu? Môžu teraz nás trochu vybehnúť, možno budú nejaké súboje aj dohrávať, čo sme videli aj v prvej tretine, že sa nebali hrať do tela. Takže očakávam to aj v ostatných tretinách, že pôjdu agresívnejšie do nás. Ďakujem, držím palce. Ďakujem aj ja. Druhú tretinu budeme hodnotiť s kapitánom hostí Matejom Grecom. Tak Matej, za vami je 40 minút. Aký duel zatiaľ je to z vašej strany? Tak z našej strany by som povedal, že to je aj dobrý duel, len dostávame veľa gólov, ako stále. Treba zlepšiť to tú obranné pásmo, aby sme dostávali menej gólov hlavne. Na záver druhej tretiny ste ale ukázali už aj ofenzívne chúčky, mali ste tam viacero dobrých náznakov, takže možno od tohto sa odrazí do toho ďalšieho priebehu? Áno, určite. Treba nám dať aspoň jeden gól, aby sme sa naštartovali. Máte ešte dostatok aj fyzických síl, aby ste tento duel v Banskej Bystrici dokázali zdramatizovať? Ja dúfam, že áno. Či teda možno vybehnete na domácich? Tak hlavne už musíme útočne. Dobre, ďakujem, držím palce. A ja ďakujem, dovidenia. Ja už medzi nami vítam trénera hostí. Pán tréner, tak aké bude vaše hodnotenie tohto zápasu? Vzhľadom na výsledok, aký je, tak by som povedal, že z mojej strany celkom pozitívny. Ja si myslím, že sme predviedli odvážny výkon. Hlavne na začiatku zápasu sme sa nebali supera, chalani dodržiavali veci, ktoré som od nich chcel. Mali veľmi dobrý prístup, všetko. Škoda, z môjho pohľadu v prvej tretine boli nejaké šance 3-3 by som povedal z obidvoch strán. Potom po nejakej našej dosť hrubej individuálnej chybe sme dostali prvý gól. V závere prvej tretine tam bolo zle zvládnuté oslabenie, čiže sme dostali v oslabení druhý gól. Ale cez to všetko potom znova na začiatku tretej tretiny sme dostali gól, po ktorom bolo zbytočné vylúčenie nášho hráča, ktorý dostal 2+2 minúty za 2 zbytočné fauly. Preto som ho potom už aj posadil, už viac ani nehral. Držali sme sa, ale ja si myslím, že ten zápas, výsledok zápasu nezodpovedá úplne priebehu hry, ale zodpovedá efektivite a skúsenostiam oboch tímov. Šance, ktoré sme my, alebo nejaké pološance, alebo nejaké možnosti na skorovanie, ja si myslím, že 80% sme brankárovi vyprašili brucho, ale proste bohužiaľ a super. Proste sú chalani, ktorí hrajú spolu, vidia sa, sú v tréningovom procesu, majú nacvičené veci, je to proste vidno. My látame, ale aj tak si myslím, že sme kvalitnejší, super a ako sme boli minulú sezónu. Práve tá streľba je zatiaľ to možno, prečo sa vám to nedarí v tejto sezóne, pretože s týmto gólom máte iba 11 presných zásahov, čo je najmenej z Nitrov v tejto sezóne, takže určite na tom treba popracovať. Veľmi radi by sme popracovali, len my nemáme takýto tréningový proces, ako má Banská Bystrica. Ďalšia vec, ja si myslím, hokej som hral a poznám veci, efektivita streľby je individuálnou záležitosťou. To žiaden tréner nedokáže navodiť v tréningu situáciu taká, ktorá vznikne v zápase a to rozhodnutie každého jedného hráča pri tom zakončení, pri tej streľbe alebo nejakej inej blafáku, alebo nejaké už je len čisto na ňom. Tamto žiaden tréner nedokáže ovplyvniť. Čiže buď to ten hráč vie, alebo to nevie, alebo musí sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Pán tréner, ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem pekne aj vám a gratulujem ešte raz Banskej Bystrici k víťazstvu. Ja si voláme domáceho trénera Lukáša Opáta. Pán tréner, 6. zápas, 6. víťazstvo, 5. za 3 body. Ako sa to počúva? Tak víťazstvá sú jedna vec, ale ten výsledok zase nie úplne odzrkadluje naozaj celú tú hru, takže samozrejme sme spokojní, ale
My to už dlhodobo nejde samozrejme len o výsledky, to je jedna vec, vyhrávať chceme, to je samozrejme, ale chceme tých hráčov rozvíjať, developovať a naučiť ich naozaj niečo, aby rástli. V čom ste sa výrazne zlepšili sú presilové hry aj dnes? Polovicu gólov ste dali práve v tejto hernej činnosti. No, začíname na tom poukazovať, i keď niektoré zápasy sme ich nemali také dobré aj teraz v Trenčine, ale začíname sa tomu venovať, je november, vždy to tak robíme, že už pomaličky tej polkej sezóne ideme do toho a verím, že aj to pomáha, ale je to vždy o tých hráčoch, ako to rozhodnú a len musia počúvať niektoré veci, ktoré my chceme a potom to tam padá, takže to je jedna vec, ale hovorím, musia tí chalani pochopiť, že sa hrá 60 minút, máme výpadky, za stavu 4-0 ten super mohol to úplne inak zvrátiť, mohlo byť 4-2, brankár nás podržal. To sú také detaily a aj ten gól na 4-1 z úplnej somariny, takže vravíme si o tom a chceme toto hráčov naučiť bez ohľadu na to, že vyhrávame ten zápas, že naozaj hrajme ten náš hokej 60 minút a nie 50. Najbližšie vás čaká teda o 2 týždne na domácom ľade Nitra, možno aj padne vhod taká teraz dlhšia prestávka? Určite, tešíme sa aj na ten týždeň, máme tam nejaký team building, wellness, trošku oddych, naozaj trošku potrenujeme, ale aj bez toho zápasu ten týždeň pomôže, takže je to fajn, že nám to teraz takto vyšlo a ešte sa potom naozaj pripravíme na tie ďalšie 3 zápasy tohto semestra a potom samozrejme už sviatky, takže, ale tá pauza naozaj padne vhod teraz. Ďakujem pekne, držím palce. Pekne. My vám tiež ďakujeme za pozornosť a želáme vám ešte pekný zvyšok tohto večera. Dovidenia.